A taktiež som zahliadol nejaké videá, ktoré zdieľa Matovič na Facebooku a na iných sociálnych médiách. Post writes an article. And one of the paragraphs Kde vraj Donald Trump rozpráva o tom, ako sa rozprával s Ficom. Donald Trump nikdy neurobil žiadny statement, official statement, nikdy v televízore nič takéto nepovedal. Takže keď niekto sa rozumie len trošku po anglicky, vie, počuje, o čom Donald Trump rozpráva. Matovič to prekladá, že vraj rozpráva o Ficovi a o jeho návšteve s Ficom. Takže klamstvá. A ľudia tomu veria na Slovensku, lebo nevedia po anglicky. Takže tie videá, ktoré vlastne Matovič zdieľa o Trumpov, sú úplný podvrh a rozpráva tam Trump o úplne niečom inom. V jednom rozpráva o novinárovi z Washington Post videu a v druhom videu rozpráva o tom, aké majú okná dokonca v Bielom dome. Takže prosím vás, neverte tieto sprostosti, ktoré Matovič na internete zdieľa s ľuďmi, lebo Donald Trump nikdy neurobil oficiálne stanovisko a nikdy nepovedal o tom, aké bolo stretnutie s Robertom Ficom na Floride v Mar-a-Lago.